Ahojte priatelia, som tu s témou spájania informácií. Prichádzajú k nám rôzne informácie, ale samotné informácie o sebe nič neznamenajú, pokiaľ tieto informácie nevieme interpretovať do hmoty. Ešte vyšší level je, keď tieto informácie vieme spájať. Takže napríklad niektorí ľudia sa prejavujú písaním básni, niektorí ľudia sa prejavujú kreatívnou tvorbou, napríklad vytvárajú rôzne sochy, umelecké diela, obrazy, rôzne šperky, rôzne dekoratívne predmety, rôzne sviečky, vytvárajú rôzne melódie a toto všetko sú informácie. Dôležité je tieto informácie vedieť spolu prepájať a vytvárať jeden celok. To neznamená, že keď nám príde len obyčajná informácia, ktorá sa dá interpretovať len pomocou textu alebo hovoreného slova, že sa nedá prepojiť. Niekto povie nejakú úvahu, nejakú vetu, ktorá sa k nemu dostala. Na základe tejto vety niekto dostane inšpiráciu a na to zloží báseň. Ďalší dostane inšpiráciu, zloží na tú báseň, zloží noty, zloží vlastne hudbu a je z toho krásna pieseň. Niekto dostane inšpiráciu, zloží k nej videoklip. Niekto na základe tohto klipu ho to povyší a spraví nejakú cover verziu. A niekto na základe toho, ako bude počúvať niektorú z týchto pesničiek, hudby alebo niečo, môže dostať inšpiráciu, môže vytvoriť nejaké umelecké dielo. Krásne prepájanie cez umenie. Ale dôležité je tieto informácie neprepájať len takto umelecky, pretože nie každý má takéto umelecké cítenie a talent, aj keď dá sa objaviť v každom, ale každý má pre niečo iné. Ale napríklad aj tie informácie, ktoré k nám prichádzajú, sa dajú krásne spájať. Napríklad, môžem uvieť príklad numerológia a tarot. Prednedávno som dávala nejaké komentáre k nejakému príspevku na internete a bolo mi povedané, že čísla sa týkajú len numerológie, dajú sa len numerologicky, ale to nie je pravda. Aj ten tarot obsahuje nejaké čísla a vibráciu tých čísel nesú zo sebou aj jednotlivé karty a dá sa to nádherne prepojiť. A toto nie je jediná téma, ktorá sa dá prepojiť. Dá sa prepájať v rôzne oblasti a je dobré toto prepojenie hľadať, pretože to už sú potom informácie na vyššej úrovni. Tak ako sme hovorili, že na tejto zemi sa učíme akoby na takom školskom systéme a postupujeme vyššie a vyššie, tak toto už tá vyššia škola, keď sa naučíme prepájať tie informácie. Na základe prepojenia týchto informácií sa dostaneme k ďalším informáciám, ktoré môžeme tiež prepájať. A čo s tým spraviť? Čo s tým ďalej spraviť, keď už máme tie informácie? No treba ich previesť do života. Treba ich previesť do života a v tom živote ich hľadať. V tom živote hľadať proste toto sa mi deje, tak sa teraz zastavím a poviem si. Toto sa mi deje, o tomto som teraz hovorila, alebo o tomto som teraz niekde čítala a sa mi to deje. A to je to uvedomenie. Uvedomenie si, že sa niečo deje. Potom sa zastavím skôr, než začnem reagovať. To je úplne super, keď sa zastavíme skôr, než začneme reagovať, pouvažujeme, že či tá naša reakcia je adekvátna k tomu, čo sa deje. Vyhodnotíme ju a až na základe toho reagujeme. Uviedla by som to na príklade. Ako spracovať mentálne programy alebo ako celkovo pracovať s tým, keď sa prichytím, že sa niečo deje, ako to riešiť, lebo toto je veľký problém, si myslím, pre ľudí, lebo slniečkarským systémom je teória, že keď potlačím negatívnu emóciu, tak automaticky zmizla a nie je tam. To je len prehliadanie svojich mentálnych programov, ktoré mám v sebe, prekrývam ich úsmevom, ale stále tam sú. Ja by som to vysvetlila na takom príklade. Za dverami mi stojí vrah. Ten vrah vie, že som doma a chce ma zabiť. Strach. To je prvá vec, ktorá nás napadne a to je vždycky. Pretože keď ide sa k veľkej zmene, tak vždycky nás opantá strach. Strach má každý. Aj odvážni ľudia majú strach. To neznamená, že sú odvážni a nemajú strach. Oni majú strach, ale sú odvážni a idú aj tak ďalej, aj keď majú ten strach, aj keď idú do neznáma. Za dverami mi stojí vrah, ktorý ma chce zabiť.
klepe mi na dvere a chce sa dostať dnu. Čo môžem spraviť? Možností je milión. Milión možností, aké vás len napadnú. Keď sa budem snažiť ísť na to slnečkárske, tak si poviem, nič sa mi nestane, som v bezpečí. Nič sa mi nestane, som v bezpečí. Akú to má hodnotu? Toto, keď tu budem stať pred tými dverami a vraviť si, hej, on tie dvere rozkopne a príde. Pretože ten mentálny program nemôžem zastaviť, pretože on vo mne je. Tým, že si poviem, že som v bezpečí, nič sa mi nestane, neznamená, že on nepríde. Alebo sa môžem schovať a naivne dúfať, že ma nenájde. Ale on vie, že tu som a chce ma zabiť. Takže ďalšie riešenie môže byť, takže nič nerobenie, nič nevyrieši. Ďalšie môže byť, môžem prepadnúť stresu, panike, hysterii, môžem to začať vrieskať. Lenže ja som na dome, susedia sú ďaleko, nikto ma nepočuje. Môžem si vrieskať koľko chcem, nikto ma nepočuje, nikto ma nepríde zachrániť. Som tu na to sama. Čo môžem ďalej spraviť? Môžem vymysleť plán. Môžem vymysleť plán, ako sa zachrániť sama a ako túto situáciu spracovať. V prvom rade je dôležité sa zastaviť. Zhodnotiť možnosti. Možnosti sú buď mám tu niečo, čím sa môžem ozbrojiť a môžem ho spacifikovať. Áno? Lenže nevieme na akej úrovni máme toho útočníka, nevieme na akej úrovni máme toho útočníka, či vôbec mu dokážeme vzdorovať a dokážeme sa brániť. Takže ďalšia možnosť je zavolať políciu. Áno? A dúfať, že príde skôr, než on rozrazí dvere. Aj to je jedna z možností, môže sa stať. Ďalšia z možností je hľadať únikovú cestu. To je taká myslím si, že najlogickejšia možnosť, pretože zastavím sa a porozmýšľam sa, kade sa môžem dostať von. Kým on sa mi snaží dostať donútra, nájdem riešenie, ako sa dostať von a vyjdem von a tým pádom sa zachránim. Môžem zavolať políciu, môžem zavolať pomoc a oni sem prídu možno aj skôr, kým on sa to dostane. A stihnú ho chytiť. Je to útek? No toto nie je útek. Útek je, keď sa zbalím do klubička a dúfam, že sa nič nestane. To je útek predtým. Toto je riešenie. Riešenie, ktoré bolo vyhodnotené a zachránilo situáciu. Ale takto nejako sa dajú spracovať tie situácie, ktoré nevieme ovládať tým, že si ich uvedomíme, zastavíme sa, vyhodnotíme a nájdeme to najlepšie riešenie z možných. A možno, že táto situácia má aj úplne iné, lepšie riešenie a ja som ho nenašla a niekto iný ho nájde. To je úplne v poriadku, pretože, ako som povedala, tých riešení je milión. Toto bol len taký príklad, ako pracovať s mentálnymi programami a prečo je zbytočné tváriť sa, že nie sú. Pretože oni tam stále sú a klopú na dvere. Čakajú, kedy vyjdú von a prevalcujú nás. A buď si niečo spravíme, poriešime to a úspešne to zvládneme, alebo sa tu v tom budeme rochniť a budeme tu bojovať. No. A to je asi všetko, neviem, stratila som sa asi v pôvodnej myšlienke, ale toto je to, čo som vám chcela dneska povedať. Tak verím, že si z toho každý nájde to svoje a že vám to nejako pomôže. Majte sa krásne, zdravím vás, Anabel Denas.